Takže vítam vás na tlačovej besede, na ktorej sa chceme venovať sociálnej pomoci, konkrétne starostlivosti o starých a chorých v zariadeniach sociálnych služieb. Podľa posledných čísel štatistického úradu je v zariadení sociálnych služieb 42 800 ľudí. Len za rok 2015 pribudlo do zariadení takmer 10 ľudí. Z týchto čísel vyplýva, že tento trend bude dramaticky narastať najbližších 10 rokov. To bude veľmi dynamické. Ak štát nepríjme zásadnú reformu v dlhodobej starostlivosti o starých a chorých, bude hroziť kolaps. Keďže sa v tejto problematike pohybujem posledných 20 rokov, uvediem jeden príklad. Dnes na Slovensku je to tak, že ak nám ochorie človek nad 80 rokov a žije sám v domácom prostredí, čas, a to len 6 dní, ostane v nemocnici. Následne sa dá pobyt v iných typoch zariadeniach zdravotnej starostlivosti predĺžiť, ale to maximálne do 30 dní. A v podstate ten človek nemá možnosť sa vrátiť do domáceho prostredia, keďže ostane na lôžku a je bezradný. Nedokáže si sám pomôcť. Z toho dôvodu je potrebné, aby sa spravili zásadné kroky, aby plynulo z toho, že tento človek sa ocitne na dne a je naozaj na lôžku a je potrebné, aby sa mu poskytla aj následná starostlivosť po zdravotnej starostlivosti, urobiť systémový a reformný krok tak, aby títo ľudia sa plynule dostávali do starostlivosti zariadení sociálnych služieb. Hádžu si ich z nemocníc do zariadení, kde je potrebná posudková činnosť a ďalšie následné kroky, ktoré nie sú kompaktné a posudzuje sa na rôznych stupňoch a tie druhy posudzovania sú tak zdĺhavé, že ten človek mnohokrát aj zomrie, pokiaľ sa dostane do starostlivosti adekvátne jeho dôstojnosti. V týchto dňoch prichádza Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny s novelou zákona o sociálnych službách. Po našom vyhodnotení tohto návrhu zákona musíme skonštatovať, že novela rieši len kozmetické úpravy týchto všetkých problémov, ktoré som pomenovala, a napráva len staré hriechy systému, avšak nie je absolútne reformou. To znamená, nepomôže trendovo nastaviť náraz počtu ľudí nad 80 rokov, zabúda na ľudí s duševnými chorobami, zabúda na náraz ľudí s Alzheimerovou a Parkinsonovou chorobou, zabúda na deti so zdravotným znevýhodnením, ktorý nám do systému rok čo rok viac pribúda. Naším návrhom sú iné kroky, ktoré sú reformného charakteru a do ktorých by sme išli, ak by sme mali tú moc a boli sme súčasťou vlády a vzhľadom k tomu navrhujeme inú pomoc pre dlhodobú starostlivosť, a to zásadnú. Zaviedli by sme štátnu dávku v odkázanosti. Tá štátna dávka by bola dávkou toho konkrétneho človeka, ktorý je odkázaný na pomoc inej osoby, dostane jednu sumu a on rozhodne, či za tú sumu sa niekto o neho bude starať v domácom prostredí, alebo si zaplatí pobytovú sociálnu službu. Tým pánom by si horúci zemiak nehádzali ani tí, ktorí financujú sociálne služby, či už vyššie územné celky, mesta, alebo aj štát ako taký. Bolo by to adresnejšie, človek by bol nad vecou a nebol by rukojemníkov práve tých, ktorí financujú poskytovanie tejto starostlivosti. Po druhé, určite by sme prepojili sociálno-zdravotnú starostlivosť na komunitnom princípe a zaviedli preplácanie ošetrovateľských úkonov v zariadeniach sociálnych služieb. A po tretie, posilnili by sme naopak oproti návrhu novelizácie zákona o sociálnych službách, ktoré ponúka minister Richter, práve posilnenie ambulantných služieb, terénnych sociálnych služieb na komunitnom princípe. To znamená, aby tá rodina zvládla sa čo najdlhšie postarať do toho človeka
a tieto služby sú ľahšie, je to deinštitucionalizácia, čiže konkrétny ten klient netrpí tým, že je odňatý z domáceho prostredia. Naopak, ostávajú tam ponechané rodinné väzby a teda je to aj systém lacnejších služieb, ako sú pobytové služby. Len príklad, pobytová služba, kde dáme teda toho starého človeka alebo dieťa so zdravotným znevýhodnením. Cenovo sa pohybuje v reláciách od 800 do 1000 eur a ambulantná služba priemerne 400 eur.